Čauky. Ahoj. Čaute, babi. Čaute, čaute. Dea ako policajtka vyzerá neskutočne. Ja som skoro odpadla. Tie vlasy jej úplne idú. Ale ináč nechcela by som ju stretnúť ako reálne policajtku. Prečo nie? Mne pripadala ako Pretty Woman s tou párochňou a veľmi jej to svedčalo. A ty si dnes za koho? Tri kraváda. Neviem, ale vyzeráš ako nejaké, ja neviem, Adamsovci? Som Wednesday. Wednesday. To ma totálne šokovalo, že v strede Petržalky Wednesday. Wow. Ako Wednesday bola taká hrôzo strašná z začiatku. Počky, ja som dnes hradná pani vo veku. Je krásne. A budem za Cruelu. Ja som tá zlá postava zo seriálu, to je na Dalmatíncov. Len v iných farbách. Čo tak viem, tá Cruela by mala mať čierno-biele vlasy a ona mala fialovú. Aj keď mám čierny kabát, ale myslím, že moja ružová a moje unicorn či naznačí. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Ako modná policajtka hodnotím superky skvelo. A najviac sa mi páčila Stanka, ktorá mala brutálne ružové srdiečkové okuliare.